Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Rabujúci vojak. Neviem, čo to je, ale je to plné zlata. Ciele, nazbieraj mince v hodnote 100. Chodiaci mechovia sú plní minci. Ku minciam sa dostaneš tak, že ich rozbiješ. Najskôr použij príkaz while, aby si pozbieral všetky mince. Vyzbierame tieto mince. No a tu máme takú komplikovanejšiu metódu. Nemáme tu metódu hrdina nájdi najbližší predmet, ale najskôr si nájdeme pole všetkých predmetov a potom z toho pola pomocou metódy nájdi najbližší nájdeme najbližší predmet a vložíme si ho do premennej minca. Pokiaľ tá minca existuje, tak tú mincu zoberieme. Tam treba napísať samozrejme namiesto toho komentára príslušný riadok programu. A potom do premennej minca priradíme ďalšiu mincu. Pretože keby sme to nechali bez tohto riadku, tak by bol tento cyklus podstatne zbytočný. Pretože by sme zobrali jednu mincu a skončili by sme. Takto zabezpečujeme, že ten cyklus while minca bude prebiehať dovtedy, pokiaľ nejaká minca je. No a potom budeme útočiť na najbližšieho nepriateľa a tam použijeme ďalší cyklus while, pokiaľ je jeho zdravie väčšie ako 0, čiže pokiaľ ho nezabijeme. Máme tu hlavný cyklus while true, ktorý sa bude vykonávať opakovane. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme, uložíme si ho do premennej minca. Pokiaľ tá minca existuje, tak pôjdeme ku nej. No a priradíme potom do tej premennej minca novú mincu, aby sme vyzbierali všetky. Jednoduchšie bude použiť tú osvedčenú metódu nájdi najbližší predmet. Ale tento raz to priraďujeme do premennej minca. No a keď mince vyzbierame, z toho cyklu sa vyskočí a ideme tento raz na nepriateľa. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa, uložíme si ju do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, pokiaľ zdravie toho nepriateľa, tu využijeme vlastnosť zdravie, je väčšie ako 0, tak budeme na neho útočiť. Odoslať. Zbierame mince. Čakáme na mecha. Máme uloženého premenný nepriateľ. Utočili sme na neho, pokiaľ sme ho nezabili. Potom sme vyzbierali mince. A tak stále dokola. Je to zlatá piňata.